Tak náš konflikt s Andrejom Dankom sa ukončil v deň, kedy sme vyhlásili svoju nezávislosť na jeho klube a som veľmi rád, pretože dá sa povedať, že prestali bolesti žalúdka a to nespokojné spávanie, ktoré som kvôli tomu mal. Viete, keď rokujete s niekým, kto je neschopný dôjsť s vami k nejakému konsenzu, rok vás sústavne klame, zavádza. Je to človek, ktorý nerešpektuje písomné zmluvy, ktoré sám podpíše v prípade koaličnej zmluvy, nie to ešte ústneho charakteru, tak asi miniete všetky možnosti v rámci komunikácie. Som obviňovaný z toho, že prečo to neriešime v rámci vlastnej kuchyne. My sme to riešili v rámci vlastnej kuchyne rok, ale už keď sme naozaj minuli všetky prvky, ktoré dokázali ovplyvniť dianie v tohto zoskupenia, tak už sa obraciame na prosbou pána premiéra a doslova ho vyzývame, aby túto krízu ukončil, pretože krízu sme nespôsobili my, ale Andrej Danko. Takže v tomto je to jednoznačné. Toto sa už rozlúsknuť nedá a uvedomuje si to aj náš snem, ktorý nás uznesením zaviazal. Skrátka tom, že my nemáme čo už vyjednávať s Andrejom Dankom, myslím si, že rok stačilo a toto je už otázka postoja vládnej koalície voči národnej koalícii. Andrej Danko, jeho zaujíma všetko ostatné, len nie otázky, by som povedal, riešenia tejto krízy, pretože viete, siaha sa na niečo jeho. Andrej Danko si vypestoval kult osobnosti a skrátka sa snaží mocensky participovať na tom všetkom, čo si vydobil v rámci svojej pozície smiešnej 5,6% v rámci koalície a jeho nároky sa stupňujú čím ďalej viacej, je oslabený. Veď sme toho svedkami, že už tá nenásytnosť sa prezentuje, že má záujem o 4. ministerstvo, v tomto prípade ministerstvo vnútra a konkrétne pre seba, lebo javí vzájem odjak živa, že chce byť ministrom vnútra, má byť Šutaj Eštok predsedom Národnej rady. Takže jeho apetít, mám pocit, rastie a tu už skutočne je vo vzduchu otázka, že kto si dá s týmto človekom rady, pretože vieme veľmi dobre, že ak nás majú čakať ďalšie problémy v najbližších 3 rokoch vládnej koalície, tak to asi dačo tu v poriadku nie je, lebo on neprestane. Minulý týždeň sme dali požiadavku na kancelárie pána premiéra. Chceme za každú cenu dojsť k nejakému, dá sa povedať, záveru tejto záležitosti. Sme snemom Národnej koalície republikovým mimoriadnym poverení vyjednávať s premiérom koalície o tom, že jednoducho máme záujem participovať na vláde Slovenskej republiky aj z titulu nadobudnutia tých 111 000 hlasov, ktoré sme vlastne priniesli do tohto zoskupenia. Veď na kandidátke určenej pre Národnú koalíciu boli zvolení 4 poslanci. Či to chce niekto vidieť, alebo to nechce vidieť. Aj pán Kotlár na 130. mieste, lebo tie miesta od 130 do 150 boli určené nám. A jednoznačne sme boli zaviazaní snemom, že už viac nemáme o čom sa mi rozprávať s Andrejom Dankom, pretože aj všetci voliči Národnej koalície, aj všetci funkcionári pociťujú vlastne už potrebu sa niekde posunúť, lebo pravím, rok bolo dosť nejakého vajatavého sľubovania, zavádzania a špinavosti zo strany Andreja Danka, takže my sa skutočne obraciame na toho pána premiéra Roberta Fica, aby túto otázku rozlúskol, pretože tu potom v tom prípade nedojde k žiadnej dohode. Tým, že sme vlastne išli do týchto volieb s témou slovenského vidieka, potravinovej sebestačnosti, s témou vody, pôdy, lesa, ale aj v prvom rade pomôcť vidieckým obyvateľom, tak nás zaviazal vzhľadom k tomu, že nám boli odmietnuté prístupy na koaličné rokovanie aj ohľadom rozpočtu, nás zaviazal vydobiť vlastne financie v rámci rezortu ministerstva pôdohospodárstva pre včelárov, pre poľovníkov po 100 000 minimálne na každú organizáciu, pretože spravujú naše spoločné národné dedičstvo, ktorými sú včely, ktorými je zver, ale takisto aj v rezorte ministerstva životného prostredia pre rybárov, ktorých je 123 000, nejakých minimálne 150 000 na ich fungovanie. Všetky tieto občianske združenia sa vlastne starajú v rámci svojho voľného času, v rámci svojich vlastných finančných prostriedkov sa skladajú na to, aby obhospodarovali naše spoločné národné bohatstvo, akým sú, vravím, včely, akým sú ryby, akým je zver. Čiže toto je naša priorita, že tí voliči nás do toho parlamentu dostali, aby sme sa vo svojej podstate o nich postarali, ale postarali sa zároveň o to naše národné bohatstvo.
A ďalšími takými záležitosťami, ktoré nám ležia na srdci, je práve tá potravinová sebestačnosť, ale aj takisto reforma národných parkov, s ktorou témou sme išli do tých volieb, takisto zonácie, ktoré boli podvodným a falošným spôsobom, či už vyhlasované chránené územia európskeho významu, obmedzené vlastnícke práva slovenského vidieka. Toto všetko sú témy, ktoré sme zaviazaní uznesením strany Národnej koalície presadzovať v slovenskom parlamente. A to boli aj dôvody, prečo sme sa vlastne museli oddeliť od klubu SNS, pretože všetky tieto záležitosti neboli naplnené, ba práve naopak boli potláčané a neboli sme schopní rešpektovať a jednoducho presadzovať voľu voliča Národnej koalície. Máme tu 2 smrteľné úrazy, ktoré sa udiali tohto roku. 19 skutočných ublížení na zdravia, tisícky nahlásení. Na rok na jar sa nám prebudia medvedice, ktoré vrhli ďalších minimálne 700 medveďov. Ja sa pýtam, ideme čakať na ďalšie smrteľné úrazy alebo na všetko? Čiže my skutočne budeme musieť pristúpiť a zaviazať vládu na riešenie tejto otázky, keď ministerstvo životného prostredia si s tým nevie dať rady. Boli povyhadzovaní odborníci z miest, ktoré boli oklieštené pre Národnú koalíciu a doslova do písmena. Všetky tie záležitosti, ktoré boli nastavované na riešenie tejto otázky, týmto pádom zaniknú v rámci aj toho veľkého výskumu, ktorý bol rozbehnutý so všetkými akreditovanými inštitúciami. Čiže my máme vážnu obavu skutočne o bezpečnosť a zdravie obyvateľov slovenského vidieka pre neriešenú otázku, ktorá takýmto vážnym spôsobom zlyhala zo strany Ministerstva životného prostredia. Bola to dosť taká zapeklitá situácia, pretože pán bývalý minister Naď aj s jeho ďalšími 6 súputníkmi v rámci politickej strany, aj bývalým pánom štátnym tajomníkom Kičom, prišli do Očovej vyslovene provokovať. Lebo o zbere podpisov sa tam nedá hovoriť z toho hľadiska, že lebo prišli v čase od 9. do 12., keďže všetci sú v práci, tak už len tento čas vlastne vypovedá o tom, že prišli vyslovene provokovať. Pán Naď si oslovujú doslova do písmena políciu, aby ho chránili, neviem pred kým a pred čím my v Očovej nie sme nejakí nekultivovaní ľudia, že by sme tam po ňom hádzali skaly alebo vajcia. A skrátka, išiel som slušne sa ho opýtať, že chcem poznať človeka, ktorý spôsobil niekoľko miliardové škody slovenskému národnému hospodárstvu, odzbrojil armádu Slovenskej republiky, odovzdal vzdušný priestor a fyzicky sa dopustil de facto vlastizrady. To, že som ako starosta obce ho slušne pozval na kávu, pozvanie prijal, následne prebehla veľmi krátka debata v rámci mojej kancelárie a kávy pri otvorených dverách, kde boli moje sekretárky a pracovníčky obecného úradu. Následne tá debata pokračovala na chodbe, kde boli ďalší, by som povedal, straníci, aj ďalší ľudia z Národnej koalície a kládli otázky, dosť nepríjemné pánovi Naďovi, ale nezatvorili sa mu ústa. Následne na to ma prekvapili jeho reakcie, že o čom všetkom sme sa mraj rozprávali my a aké klamstvá vyšli od neho, že ja som sa s ním rozprával úplne o témach, ktoré tam ani neodzneli. Všetky veci, ktoré tam odprezentovali oni dvaja, vlastne formou ich videa zverejnili, že to bolo z mojich úst. Nie je to pravda. Ja som jedol jogurt a 2 rožky, mal som plné ústa a im sa tie ústa ani nezavreli, poviem vám pravdu. Ak niekto niekedy komunikoval s bývalým ministrom Naďom a s pánom Kičom, tak vie, že sú to ľudia, ktorí vás nepripustia k slovu.